Vítajte pri ďalšej epizóde podcastu Samospráva bez pozlátka. Dnes sa na fungovanie miest a obcí pozrieme trochu inak, očami kontroly. Mojím hosťom je predseda Najvyššieho kontrolného úradu Slovenskej republiky Ľubomír Andráši. NKÚ v posledných rokoch prinieslo viacero zistení, ktoré nehovoria iba o jednotlivých pochybeniach konkrétnych miest či obcí. Otvárajú širšie otázky o tom, ako sú samosprávy financované, ako funguje ich vnútorná kontrola, či máme správne nastavené kompetencie a najmä o tom, čo sa stane, keď kontrola problém odhalí. Budeme sa preto rozprávať o rezervách vo výbere daní z nehnuteľností, o prípadoch Petržalky a Sažský Michalian, postavení hlavných kontrol, ale aj o tom, či môže obec alebo mesto s pár stovkami obyvateľov mať rovnaké kompetencie ako veľké mesto. A otvoríme aj otázku, ktorá podľa mňa stojí nad všetkým. Máme na Slovensku dostatočné nastavenú zodpovednosť za to, keď sa rovnaké chyby opakujú aj pri kontrolách? Pán predseda, vítajte v podcaste Samospráva bez pozlátka. Ďakujem veľmi pekne a teším sa na diskusiu s vami. Pán predseda, možno by som začal tak financovaním samospráv. Samosprávy dlhodobo hovoria o tom, že sú vlastne podfinancované, ale vy ako NKÚ dlhodobo ukazujete aj to, že oni vlastne nerobia taký výber daní možno ako by mali. Aj tie vaše správy sú o tom. Je nejaký liek na to, ako proste zobrať a zvýšiť možno výber daní v obciach? Nie je to tak často a nie sú diskusie, kde by som mohol začať veľmi pozitívne. Teda dovolte, aby práve v podcaste Samospráva bez pozlátka som bez pozlátka a bez toho, aby sa to ligotalo len navonok, povedal, že slovenské samosprávy sú dobrým hospodárom, že slovenská samospráva môže slúžiť ako príklad dobrej praxe pre to, ako by mali fungovať aj ústredné orgány štátu. Ak častokrát skončíme pri financiách alebo pri nakladaní s majetkom, tak hneď v úvode musím povedať, že slovenská miestna a regionálna samospráva sa na tom veľmi vysokom dlhu verejných financií, ktorý sa už vyšplhal nad úroveň 84 miliard, podieľa len ani nie 3%. Teda to moje počiatočné konštatovanie, že samosprávy sa správajú ako dobrí hospodári, ukazujú aj tieto globálne čísla, ale to neznamená, že aj medzi samosprávami nemáte čierne ovce, že nenachádzame aj obce a mestá, kde sme identifikovali vážne rizika pri nakladaní s majetkom, v rozpočtovom procese, v strategickom riadení, ale máme najmä na východnom a strednom Slovensku aj množstvo samospráv, najmä tých malých, kde skoro úplne nefunguje systém vnútornej internej kontroly. Ale toto sú všetko veci, ktoré z hľadiska praktického a z pohľadu NKÚ sú riešiteľné. Treba len ukázať častokrát starostom, poslancom obecných zastupiteľstiev, ako tento problém uchopiť a vidíme veľa pozitívnych zmien, ktoré nasledujú na tej miestnej úrovni po ukončení našich kontrol. V minulosti som tu mal hostia pána primátora Dubnice nad Váhom a on poukazoval na to, že robil lepší výber daní. Napríklad zaviedol si geografické informačné systémy, lebo väčšinou tie obce podľa toho zistenia, ktoré mal on, keď si zaviedol geografické informačné systémy, tak začal vyberať vyššiu daň. Vybral o 10 až 20% viac. V minulosti bola myšlienka v podstate zriadiť rodné listy obci a existujú aj komerčné systémy, ktoré porovnávajú možno výber daní a porovnávajú si systémy, ktoré majú cez ktoré robia výber daní cez evidenciu obyvateľstva a na základe toho potom majú aj vyšší a efektívnejší výber daní. Myslíte, že by to malo robiť štát takýto systém, alebo by to malo byť možno na komerčnej báze a malo by to obce viacej používať? Aby som neunikol, ale aj tej vašej prvej otázke a že by som povedal nielen môj osobný pohľad, ale aj pohľad Národnej autority pre oblasť externej kontroly, ako to je z hľadiska výberu daní, z hľadiska finančnej kondície samospráv, či majú dosť alebo málo finančných prostriedkov, tak možno tento príklad, ktorý používate z samosprávy z Považia ukazuje, že ak máte k dispozícii konkrétne informácie, ak máte k dispozícii informačné systémy, ktoré vám pomáhajú nielen nastavovať merateľné ukazovatele, ale ktoré vám aj ukazujú, či kráčate po tej správnej ceste, tak potom viete veľmi ľahko identifikovať slabé miesta a viete prijímať nápravné opatrenia. Áno, pohľad nielen môj, ale aj NKÚ z hľadiska celého fungovania našej krajiny
je veľmi kritický do segmentu digitalizácie a informatizácie. My už dávno sme mali mať vytvorený jeden ucelený systém z hľadiska výberu daní a odvodov. Dávno sme mali mať jasnú odpoveď na otázku, koľko reálne finančných prostriedkov potrebuje miestna samospráva na plnenie preneseného výkonu štátnej správy, pretože tam sú z pohľadu nášho úradu najčastejšie nedostatky. Tam sú najvýznamnejšie rizika, že samosprávy, obce a mesta preberajú povinnosti, ktoré má voči občanom štát. Tieto povinnosti realizujú v konkrétnom teréne voči konkrétnym skupinám obyvateľov, ale na to, aby to vedeli urobiť, dostávajú dostatočný objem finančných prostriedkov. A práve tá myšlienka, ktorú ste naznačili, že či by mal byť informačný systém v rukách štátu alebo v rukách nejakej súkromnej spoločnosti, z nášho pohľadu jednoznačne má mať takýto informačný systém vybudovaný štát, majú ho bezplatne a bez akýchkoľvek bariér zdieľať všetci záujemcovia zo segmentu štátnej a verejnej správy a tento systém by mal byť schopný komunikovať s ostatnými systémami verejnej správy, aby ste nemuseli pre každú informáciu, pre každý údaj navštevovať iný informačný systém, tam sa prihlasovať inými prihlasovacími údajmi, iným heslom. Každý mesiac tie údaje a hesla meníte, čo vám komplikuje každodenný život. Takže moja odpoveď na tú vašu otázku, že či to považujem za zaujímavé, určite áno. Ak by to malo byť takto nastavené, mala by to byť povinnosť štátu a takýto informačný systém by mal prevádzkovať a spravovať štát. Keď ste naražali na tie kompetencie, je za vás v poriadku, keď napríklad kompetencie také, aká má malá obec, má napríklad aj hlavné mesto Bratislava? Či nie je možno už dobre sa zaoberať konečne otázkou odstupňovania nejakých kompetencií? Lebo malá obec, ktorá má 36 obyvateľov, 40 má také isté kompetencie, ako má napríklad hlavné mesto Bratislava. A potom ide už možno aj o tú odbornosť tých zamestnancov, že tá jedna zamestnankyňa je vlastne odborníčka na všetko, čo v Bratislave alebo v iných krajoch alebo mestách väčších robí možno 30-40 ľudí. Triafate klinček po hlavičke a otvárate jeden z najvážnejších problémov, pre ktorý potrebujeme reformovať štát a pre ktorý potrebujeme reformovať aj miestnu regionálnu samosprávu. Ten model, ktorý máme na Slovensku a ktorý vznikal po celospoločenskej transformácii v roku 1989, bolo prirodzené, že každý chcel mať rovnaké kompetencie. Každý chcel, aby mal rovnaký prístup, či už býva vo veľkej alebo malej dedine, či býva v krajskom alebo okresnom meste. Chcel, aby tam, kde má adresu trvalého pobytu, aby tam mohol získať všetky tie služby, ktoré má spoločnosť, štát poskytovať občanovi, či už prostredníctvom verejnej alebo štátnej správy. Je to pochopiteľné, ale ono to nie je udržateľné. A preto dnes aj NKÚ volá po tom, že je potrebné v prvom rade reformovať štát. Musíme povedať, čo vieme lepšie na úrovni štátu, urobiť na miestnej úrovni. Čo vedia lepšie z hľadiska služieb, z hľadiska servisu, z hľadiska dát, poskytnúť miestne samosprávy. A všetko to, čo vieme lepšie urobiť na miestnej, lokálnej úrovni, prenesme na miestne, regionálne, či už verejné alebo štátne inštitúcie a len tie nevyhnutné veci, ktoré si zaslúžia globálny a systémový pohľad, tie nechávajme na ústredných orgánoch štátu. Ak by sme takto pristupovali k téme reformy štátu, reformy verejnej správy, ak by sme si presne toto nakreslili, ako vyzerajú kompetencie, realizácia kompetencií, ako ich vieme finančne zabezpečiť pre tých, ktorí ich majú poskytovať občanom, tak si myslím, že veľmi rýchlo by sme prišli na to, ako zefektívniť štát, ako zlepšiť fungovanie Slovenskej republiky a ako v tomto systéme tých dobrých hospodárov, o ktorých som hovoril, teda tie miestne samosprávy, ako viac zainteresovať do toho každodenného života, ale určite nie v počte 2900, ale možno v počte 1000-1100 samospráv. Rušiť obce nemôžeme, lebo keď sme vstupovali do EÚ, tak sme spíšali chartu miestnej samosprávy v plnom rozsahu, ale môžeme používať dobrý príklad centier zdieľaných služieb. Možno tieto služby, keby sa niektoré pre tých obyvateľov súčasňovali proste v tých centrách zdieľaných služieb, už sme mali jeden pilotný projekt. Možno by to bolo dobre zaviesť aj na celé Slovensko? Áno, súhlasím s tým, čo ste skonštatovali, že v zmysle ústavy, čo je zákon zákonov, nie je možné zrušiť ani obec, ale ani vyšší územný celok.
Ak chceme ale zefektívniť štátnu verejnú správu, tak nie je možné, aby ten model, o ktorom sme hovorili pred chvíľočkou, aby model, kde rovnaké kompetencie a povinnosti voči občanom má napríklad Bratislava, alebo má mestská časť Bratislavy Petržalka, kde žije viac ako 120 000 obyvateľov, tak aby tie služby a tá administrácia týchto služieb na čo najprofesionálnejšej úrovni bola presne tak isto vykonávaná v Palote alebo v nejakej maličkej obci na východnom Slovensku, kde ten obecný úrad má tie isté kompetencie, povinnosti voči občanom, má poskytovať čo najkvalitnejšie služby obyvateľom tej konkrétnej samosprávy a na tom maličkom obecnom úrade máte 2 zamestnancov, starostu a úradničku. A úradnička je aj poštárkou, úradnička je aj účtovničkou, úradnička je osobou, ktorá vykonáva základnú finančnú kontrolu, má príjmať podania z hľadiska riešenia sociálnej alebo inej životnej situácie. Teda áno, presne toto ukazuje a dáva odpoveď, veľmi jasnú odpoveď na otázku, že či je potrebná reforma miestnej samosprávy a či je potrebná reforma štátu. Tá odpoveď je áno. A pri tejto reforme by sme si presne mali zadefinovať, aký má štát objem peňazí na poskytovanie služieb občanom. Na akú úroveň, nie či je to jednotka samosprávna, teda obec. Myslím si, že nikto nemôže chcieť, aby sme zrušili obec pre občana, ktorý sa v nej narodil, ktorý v nej býva, kde má trvalý pobyt. Ale to, že urobíme územnú jednotku, ktorá poskytuje služby občanom napríklad cez centra zdieľaných služieb, to je veľmi dobrá myšlienka. Túto myšlienku podporuje Najvyšší kontrolný úrad dlhodobo. Otázkou je, že či tieto centra majú byť financované opäť aj z európskych zdrojov, alebo by mali byť financované len z národných zdrojov. Pretože ak niečo financujeme dnes z európskych finančných prostriedkov, tak oddialujete tú ostrú prevádzku z hľadiska fungovania tak dôležitých centier zdieľaných služieb, ktoré majú poskytovať nielen na tej najvyššej profesionálnej úrovni, ale aj v tom rozsahu kompetencií, ktoré si občania zaslúžia, lebo im to garantuje zákon, služby pre obyvateľov nie obce, ale toho širšieho regiónu. A keď to takto uchopíme, myslím si, že nikto sa slovíčka reforma miestnej samosprávy nebude mať, pretože každý bude vedieť, že reforma neznamená rušenie obce, ale že reforma znamená vytváranie územných celkov, územných jednotiek, ktoré zabezpečujú lepšiu správu vecí verejných. Tie centrá zdieľaných služieb, ktoré vznikli, v podstate sú refinancované z eurofondov aj z plánu obnovy teraz momentálne, ale už nabiehajú aj na samofinancovanie. Takže v podstate potrebujú tie peniaze na možno nejaký rozbeh, ale väčšinou tie projekty u nás skončia tým, že keď skončí eurofondový projekt, tak skončí aj všetko okolo toho, udržateľnosť je pro forma a nakoniec tie projekty skončia. Príkladom bolo napríklad v Česku, keď v Českej republike tiež dostali peniaze a využili eurofondy na centra zdieľaných služieb, tam sa to volá, že dobrovoľný zväzky obci. A tiež využili tieto peniaze a nakoniec projekt zásol. Majú síce zákon a možno či by bolo u nás dobre vytvoriť nejaký zákon pre tie centra zdieľaných služieb, aby sme vedeli fungovať to, že mali možno nejakú povinnosť, alebo aby vstúpili do tých centier zdieľaných služieb. A na začiatku samozrejme potrebujú na naštartovanie tie eurofondy, lebo inak by sa do toho tie obce nepustili. Áno, môžeme využiť európsku finančnú pomoc na naštartovanie dôležitých reforiem. A z môjho osobného pohľadu je financovanie tohto pilotného kroku aj z fondov Európskej únie pozitívne a páda na úrodnú pôdu. Otázkou je to, čo ste naznačili aj vy, a to je riziko, ktoré identifikujeme častokrát pri mnohých strategických rozhodnutiach štátu, že kým má Slovensko k dispozícii európske zdroje, tie projekty fungujú. Hovorím o oblastiach, ktoré sa dotýkajú aj každodenného života občanov. Sú to služby sociálne pre seniorov, sú to služby pre handicapovaných, zdravotne odkazaných spoluobčanov, sú to služby pre deti, pre mamičky. Teda všetky tieto aktivity sú veľmi dôležité z hľadiska kvality života, fungujú, kým na nich máme európsku finančnú pomoc a keď sa končí programové obdobie, keď sa končí tá naplánovaná finančná pomoc, mala by krajina byť schopná preklopiť
takéto financovanie na vlastný národný rozpočet. Pozitívom je napríklad rezort školstva, kde pri asistentoch učiteľov, pri tých špecifických pracovných pozíciách v rámci školstva sme v prvopočiatočnej etape financovali ľudí z európskych zdrojov a už prechádzame na ich zafinancovanie zo štátneho rozpočtu. Toto má byť najväčšou výzvou nielen pre komunálnych politikov, ale aj pre tých, ktorí rozhodujú o tvorbe štátneho rozpočtu, o udržateľných verejných financiách a som presvedčený, že práve podpora centier zdieľaných služieb, tých spádových územných jednotiek pomôže nielen zvýšiť kvalitu poskytovaných služieb, ale pomôže aj šetriť verejné financie. Pretože ak dnes si vezmete, že máme tých viac ako 2900 samospráv, máme tam 2900 starostov alebo primátorov, máme desiatky tisíc obecných mestských poslancov a poslankyň, máme x kontrolórov, máme x administratívnych pracovníkov, teda sme presvedčení a myslím si, že práve centralizáciou tej administratívy, vytváraním tých zocelených územných jednotiek, nie na princípe bič a hry, ale na princípe dobrovoľnom, ale aj cez finančné riadenie si myslím, že urobíme veľmi dôležitý krok pre lepšie fungovanie našej krajiny na tej základnej úrovni, kde z 10 životných situácií občan od narodenia až po smrť rieši minimálne 9. Teda takto obrazne som chcel aj ukázať, ako je dôležitý ten základný prvok demokratickej krajiny a to je miestna či regionálna samospráva. Tam sa možno vraciame k tomu, že pred minulosti fungovali strediskové obce a tým modelom centra zdieľaných služieb sú vlastne aj tie strediskové obce naspäť. Ste spomenuli dobrý príklad. A preto ich nechcem používať strediskové, lebo to môže vyvolávať nejaké návrat k minulosti. Nazývajme ich to centra zdieľaných služieb, nazývajme to nejaké ucelené územné jednotky, ktoré pomáhajú obciam, ktoré nezrušíme, poskytovať lepšie, profesionálnejšie a kvalitnejšie služby, kde sú ľudia, ktorí vedia pracovať aj s dátami, ktorí vedia pripraviť aj programový rozpočet, pretože programový rozpočet je cestou k strategickému riadeniu. Vstúpil som vám do toho aj preto, že som vám chcel ešte ponúknuť jednu myšlienku na zamyslenie a tá myšlienka súvisí s tým, že my sme akože utiekli zo strategického riadenia na miestnej, regionálnej úrovni alebo aj celoštátnej. My sme začali akosi veľmi tlačiť dopredu projektové riadenie bez ohľadu na to, že či tie projekty, ktoré chceme financovať aj z národných alebo z európskych zdrojov, že či majú logiku, či majú zmysel, či sú udržateľné. Či keď zafinancujem nejakú aktivitu, či potom viem zafinancovať aj prevádzku a udržateľnosť tejto aktivity. Teda potrebujeme sa vrátiť na začiatok, potrebujeme sa vrátiť k tým principiálnym postupom. Najprv musíme mať stratégiu. Stratégia má byť preklopená do plánu hospodárskeho a sociálneho rozvoja, ktorý má mať každá samospráva na Slovensku. Potom viem, čo chcem v rámci mojej obce, širšieho regiónu alebo aj kraja a potom viem urobiť tú synergiu, že v jednej obci, ktorá spada do toho územného celku, podporujem aktivity pre seniorov, inde podporujem aktivity pre mladú generáciu, inde je to športová aktivita a takto vlastne vytváram jeden širší celok, ktorý má oveľa lepšiu životaschopnosť, ako má len samospráva, kde býva 50, 80, 100 obyvateľov a keď na Slovensku máme viac ako 500 samospráv, kde býva ani nie 200 obyvateľov, ak máme viac ako 1100 samospráv, kde býva približne 500 obyvateľov, tak to je vážny problém. Toto nie je z hľadiska nielen finančného, ale ani demografického dlhodobo udržateľné. Školstvo je, ako si hovoríš, dobrý príklad. Robí to aj s stratifikáciou možno stredných škôl alebo podobne. A potom zlý príklad sú napríklad MOPSky, keď mali nabehnúť na samofinancovanie, čo nenabehli a stále sa hľadajú peniaze na to, aby sa to financovalo z eurofondov, len vieme, že ten eurofond je nástroj na to, aby sa to rozbehlo na začiatku a potom štát by to mal financovať sám v podstate. PHSR-ky sú a tvoria obce, ale niekedy sú to len stratégie, ktoré sú na papieri kvôli tomu, aby mohli využívať rôzne projekty a tie PHSR-ky nie sú fakt skutočne že kvalitne napísané, ale je to len proste nejaká forma toho, čo musia mať. A to záleží ale od ľudí, ktorí vedú danú samosprávu. Neviem, či vy, alebo ja vám môžem povedať na mne osobne, že ak by som bol starostom, primátorom, ak by som napríklad kandidoval za primátora v Medzilaborciach,
tak práve plán hospodárskeho a sociálneho rozvoja by bol strategickým dokumentom. Presne by popísal, čo chcem urobiť napríklad s rómskou menšinou, čo chcem urobiť so seniormi, ako chcem udržať mladých ľudí v regióne, keď tam nemám poriadne jednu kvalitnú strednú školu. Ako chcem udržať ľudí, aby bývali v okresnom meste, ktorá má problém s udržaním zdravotného strediska. Ako chcem zabezpečovať údržbu ciest, chodníkov, cintorína. Teda toto sú všetky otázky, ktoré máte mať popísané v tom strategickom dokumente a tým je PHSR. Na to máte nastaviť finančné riadenie a akčné plány. A máte povedať, že na túto aktivitu viem získať zdroje z vlastného rozpočtu, tu mi to spolufinancuje štát, pretože tu aj vykonávam prenesený výkon štátnej správy a tu to viem zafinancovať aj z európskej finančnej pomoci. Ale najprv musíte zmeniť ten prístup od strategického riadenia k tomu praktickému. Teda na prvom mieste je strategické riadenie, potom je to praktické, to projektové. Vy nemôžete ísť do projektov, ktoré máte aj spolufinancovať, len preto, že vám niekto zaklope na dvere a vám ponúkne finančné prostriedky, lebo práve v tejto chvíli je nejaká výzva eurofondová, ktorá vám dá peniaze na takúto a takúto aktivitu. Vy tú aktivitu zrealizujete, máte povinnosť ju udržať ďalších 5 rokov a vy v rozpočte nemáte ani 1 cent, ani 1 euro na to, aby ste to urobili. Takže toto sú každodenné problémy, s ktorými sa potýkajú samosprávy a musím vám v tejto relácii, keďže hovoríme o veciach bez pozlátka, povedať, že situácia sa výrazne zhorší v novom programovom období, pretože ak dnes Slovensko platí do spoločného bruselského rozpočtu 1 euro, tak späť sa nám vrácia k tomuto 1 euru 2,70 €. Od nového obdobia sa má to zásadne zmeniť a za 1 euro dostaneme možno euro 20 alebo euro 50. Mnohí urobili z európskej finančnej pomoci akúsi, prepáčte mi za slovo, dojnú kravu. Ako keby niečo, čo nás nič nestojí. Ale veď nás to stojí. Aj plán obnovy a odolnosti, kde sme nastavili spolufinancovanie na úrovni 0, budeme musieť zaplatiť. Lebo si to požičial Brusel v mene obyvateľov Európskej únie, je to pôžička, sú to financie, ktoré bude musieť raz bruselská administratíva bankám splatiť a splatiť to bude môcť len tým, že začne vyberať viac od členských krajín, že bude väčší príspevok, že zavedieme nové dane. Teda chcem povedať aj v tejto relácii úplne napriamo, že v verejnom štátnom sektore, v štátnej správe nič nie je zadarmo. Všetko zaplatia v konečnom dôsledku občania, či cez dane, odvody alebo iné povinnosti, ktoré či už voči štátnym inštitúciám alebo samosprávnym majú. Dobre, ďakujem. Keby sme prešli na ďalšiu tému, je to, keď sa stali prípady v Petržalke alebo v Šarišských Michaľanoch. Myslíte, ide o systémové zlyhanie alebo zlyhanie jednotlivca? Ak dôjde k situácii, ktorá hraničí s otázkou korupčnou alebo podvodom, tak tam bez ohľadu na to, či sa udeje raz za 10 rokov, alebo raz za 20 rokov, alebo raz za rok, tak je to problém systému. Nie je možné, aby na základe nástrojov, ktoré máte v rámci fungovania verejnej inštitúcie, a to je prvá úroveň systém vnútornej kontroly. Druhá úroveň systém tej nestrannej kontroly prostredníctvom vnútorného auditu a cez riadenie rizik. Tretia úroveň je tá nestranná kontrola na úrovni samosprávy cez obecného mestského kontrolora alebo cez útvar hlavného kontrolora. Teda máte niekoľko úrovní samosprávy, máte tam ešte aj výrok nezávislého auditora z hľadiska účtovnej závierky a je prekvapujúce pre mňa, že si nikto na úrovni samosprávy nevšimol, že každý mesiac unikajú peniaze na mŕtve duše, pritom vy vidíte, ako máte ten rozpočet nastavený na konkrétnych zamestnancov v rámci či už sociálnych služieb alebo školstva. Takže toto nie je náhoda, toto je ukážka zlyhania systému. Áno, aj toto sa môže stať, ale treba sa z toho poučiť a treba naozaj podporovať akékoľvek prvky internej kontroly, pretože interná kontrola dáva vám, manažerovi, starostovi,
odpoveď na otázku, či všetko funguje podľa zákonných pravidiel, či sa držia tie pravidlá, ktoré schválili napríklad poslanci obecného či mestského zastupiteľstva. A vy máte vďaka nástrojom internej kontroly aj uistenie, že raz sa nestane, že vám niekto zaklope na dverách a uvidíte tam policajtov a policajti vám povedia, že idete s nimi, pretože došlo k zneužitiu či už kompetencií verejného a právomoci činiteľa, alebo došlo k sprenevereniu desiatok tisíc eur z obecného mestského rozpočtu. Ten kontrolór je nestranný, keď ho volí v podstate zastupiteľstvo a platbu podpisuje starosta? Áno, niekto musí toho kontrolóra voliť. Otázka je, ako si vykonáva tú funkciu. Kontrolór sa má za svoju prácu zodpovedať zastupiteľstvu. Je to predĺžená ruka poslancov voči manažmentu konkrétnej samosprávy. Teda týmto spôsobom máte vytvárať tú pôdu pre jeho nezávislé, nestranné fungovanie, ale nezávislosť, nestrannosť neznamená, že ten človek nemá byť odborníkom, že nemá byť profesionálom a že si veci vykladá podľa svojho vlastného pohľadu či svojho presvedčenia a bude vás presviečať o tom, že Zem je nie gulatá, ale že je rovná. To takto fungovať nemôže. A ja ako predseda Najvyššieho kontrolného úradu predsedám nezávislej inštitúcii. My sme nezávislí v tom, že nám nemôže plán kontrolnej činnosti nadiktovať exekutíva, teda vláda, že môžeme kontrolovať každého, kto nakladá s verejnými štátnymi prostriedkami, môžeme kontrolovať aj samosprávy, ale čo je dôležité, moja nezávislosť nie je v tom, že sa nikomu nezodpovedám. Ja sa zodpovedám práve poslancom parlamentu za tú prácu, ktorú robí Najvyšší kontrolný úrad a aj NKÚ musí byť pod kontrolou, teda presne takto to má fungovať aj na úrovni miestnej samosprávy. Ja som veľmi rád, že ministerstvo vnútra, že aj samotný štátny tajomník Michal Kaliňák si osvojili pohľad NKÚ na rizika, ktoré sú spojené so fungovaním miestnych obecných kontrolorov, že sa pripravuje zmena legislatívy, lebo som presvedčený, že cez posilnenie profesionality či odbornosti kontrolorov, cez posilnenie ich postavenia v štruktúre fungovania miestnej regionálnej samosprávy, ale aj cez jasné finančné toky, ktoré súvisia so mzdovým ohodnotením, s nárokom na dovolenku, s odstupným, ale aj povinnosťou sa vzdelávať vo svojej pozícii, vo svojej funkcii, vieme posilniť tak dôležitý segment fungovania štátu, vieme ho posilniť cez kontrolu a cez posilnenie kontroly vieme posilňovať dôveru občanov vo fungovanie štátu. Ten zákon, o ktorom ste spomínali, nemal by sa meniť už dávnejšie, lebo keď ste v tej správe NKÚ hovoríte o tom, že má niekto úväzok napríklad 320-330%, boli super kontrolóri, či ten systém vlastne už nezliaval dlhšie a či sa to už nemalo skôr zmeniť vlastne aj čo sa týka odbornosti. Ten hlavný kontrolór už mohol byť ktokoľvek s maturitou, či to už nebolo treba skôr, keď hovorím o tom, alebo či to by nebolo treba robiť možno nejako inak, keď v tých malých obciach 7-8% obcí nemá ani hlavného kontrolóra, čím vlastne porušuje zákon. Ďakujem za túto veľmi priamočiaru otázku a moja odpoveď bude tiež priamočiara. Áno, myslím si, že zákon už mal byť zmenený dávno. Ale ten zákon neviete zmeniť ani vy, ani ja a musia ho zmeniť poslanci Národnej rady. A ja ešte raz opakujem, že som rád, že súčasné vedenie rezortu vnútra a štátny tajomník Michal Kaliňák robia všetko preto, aby došlo k zmene tohto zákona. Áno, tá zmena môže mať aj odporcov. Môže mať aj tých, ktorí budú hovoriť, že to nie je správne a prečo nemať 5, 6, 7 úväzkov. No lebo potom nevie ten človek robiť svoju prácu ani kvalifikovane, ale ani odborne. Ako si môže kontrolór, ktorý má zmluvu s 8, 9, 10 samosprávami, plniť svoje povinnosti, ako sa môže zúčastňovať rokovaní zastupiteľstiev, ktorých sa má zúčastňovať, keď jemu to ani časovo manažersky nemá ako výjsť. Preto je zaujímavé aj to, aby napríklad tí obecní kontrolóri, tí hlavní predstavitelia externej nestrannej kontroly na úrovni samosprávy boli napríklad aj na tých územných jednotkách zdieľaných služieb, aby sme mali profesionálov, aby ľudia, ktorí sa stanú kontrolórmi, mali minimálne prvý stupeň vysokoškolského vzdelania. Aby rozumeli nielen účtovníctvu a rozpočtovníctvu, ale aby rozumeli aj strategickému plánovaniu.
aby vedeli vyhodnotiť klady alebo zápory projektového riadenia v tom alebo v inom projekte. Teda toto je náplň práce obecného kontrolora. Obecný kontrolór tam nie je len preto, aby dal nejaké stanovisko, že tí, čo nám napísali materiál, ktorý súvisí s predajom akcií vo vodárenských spoločnostiach, tak majú pravdu a poďme do toho. To má byť nestranný odborný pohľad, ktorý má slúžiť ako častokrát aj oponentúra na návrhy alebo riešenia, ktoré ponúka ten profesionálny aparát konkrétneho obecného úradu alebo mestského. Ak to takto zmeníme, bude to dobrý signál do budúcna, ale ak si niekto myslí, že zmeníme len pravidlá kontroly na úrovni miestnej samosprávy a nič iné nemusíme zmeniť a necháme fungovať miestnu samosprávu ďalej tak, ako funguje dnes, tak sa veľmi mýli. Bez ohľadu na reformu kontrolorského systému je nevyhnutná celková reforma fungovania miestnej samosprávy. Je to trošku paradox, že ten hlavný kontrolór, ktorý má byť ten, ktorý kontroluje a v podstate je ten, ktorý vlastne obchádza ten celý systém, keď je v 10 obciach alebo 15 obciach. To je nielen o tom kontrolórovi, ale to je aj o tom zastupiteľstve, to je o tých poslancoch, aký oni majú očakávaný tlak na daného kontrolóra, čo oni očakávajú od jeho práce. Ak vidíte pri hlasovaní o vyjadrení dôvery tej alebo inej osobe na pozíciu obecného kontrolóra, tak vidíte, že kde práve robí, koľko funkcií, koľko kontrolórskych pozícií zastáva a proste takéhoto človeka nezvolíte. Teda tu sa nemôže niekto, kto rozhoduje o pozícii kontrolóra, zbaviť zodpovednosti, no však on možno bude stíhať, čak uvidíme, čo bude. Takéto správanie sa pri voľbe je nepriateľné a naozaj aj z tohto miesta si myslím, že je dobre apelovať na poslancov obecných mestských zastupiteľstiev, aby voľbu ich kontrolóra, alebo ten kontrolór, ktorý má byť predĺženou rukou zastupiteľstva na kontrolu tej výkonnej zložky samosprávy, teda obecného mestského úradu, aby mali vysokú mieru nielen z hľadiska očakávania pri odbornosti a profesionalite, ale aj schopnosti mať dostatočný priestor a čas na vykonávanie tých povinností, ktoré ten kontrolór má urobiť pre mňa, pre poslanca obecného alebo mestského zastupiteľstva. Keď NKÚ robí kontrolu na obci alebo v meste alebo v nejakej samospráve, tak v podstate aké má potom kompetencie s nápravou toho? Lebo vy poukážete na nejakú chybu v samospráve, má možno nejaký čas na nápravu a čo sa stane, keď to obec to nenapraví? Alebo či by mala mať nejaké NKÚ možno nejaké vyššie kompetencie v tomto? Treba povedať, že kontrola je súčasťou riadenia a kontrola nie je súčasťou ani orgánov činných v trestnom konaní, teda nemôžeme nahrádzať ani policajtov, ale ani prokurátorov či súdy, ale nie sme ani súčasťou správneho konania. Ak by sme dostali kompetenciu vymáhať zmenu od kontrolovaného subjektu, alebo ak by sme mali kompetenciu dávať sankciu kontrolovanému subjektu, že niečo porušil alebo nedodržal, v ten moment končí kontrola ako nástroj riadenia a stáva sa súčasťou správneho konania a výsledok kontroly sa nedozviete pri fungovaní slovenského súdnictva ani o 5, ani o 10 rokov. A teda tú nevyhnutnú nápravu ako výsledok kontrolného zistenia nedosiahnete. To je aj o osvietených ľuďoch, ktorí sedia na stoličkách starostov, primátorov, rôznych manažérov, či už rozpočtových príspevkových organizácií, alebo aj obecných štátnych akciových spoločností, či spoločnosti s ručením obmedzeným. Teda to je o zodpovednosti tých ľudí a oni tú spätnú väzbu prostredníctvom kontroly majú premietnúť do ich zmeny rozhodnutia alebo do nápravy. Veľmi silný prvok z hľadiska postavenia NKÚ k samosprávam je v tom, že my predkladáme správu o výsledku kontroly nie len manažmentu samosprávy, teda starostovi alebo primátorovi, ale predkladáme prostredníctvom vedenia samosprávy protokol o výsledku kontrolnej akcie aj
mestskému alebo obecnému zastupiteľstvu a obecnému zastupiteľstvu musí povedať štatutár, že čo ide urobiť, aby sa tie nedostatky, ktoré identifikoval kontrolný úrad, neopakovali. Teda to je veľmi dobrý nástroj nielen v kontexte kompetencií NKÚ, ale aj je to veľmi dôležitý nástroj, ktorý majú v rukách z hľadiska kontroly plnenia opatrení poslanci alebo poslankyne, ale je to veľmi dobrý nástroj aj pre občiansku verejnosť, teda pre ľudí, ktorí sa zaujímajú o život v obci a aj oni majú tento dokument, ktorý je podpísaný štatutárom a kontrolorom, majú k dispozícii a môže sa kedykoľvek aj laická verejnosť pýtať starostu, tak aké opatrenia ste urobili na nápravu tých alebo iných zistení z dielne Najvyššieho kontrolného úradu. A je aj prax taká, že vlastne že to starostovia napravili, lebo niektoré obce, alebo keď má starosta alebo primátor svoje zastupiteľstvo, tak v podstate mu povie, že áno, napravíme to, uvidíme, čo s tým bude. A nič sa s tým nevedie. Či to v praxi tak nefunguje? Nechcem sa zahrať na štatistu a povedať, že pri takomto percente to funguje, pri takomto nie. Máme veľmi veľa samospráv, kde to funguje. Máme ale aj samosprávy, kde to častokrát nefunguje. V prípade takýchto samospráv my máme nastavený systém vyhodnocovania prijatých opatrení a my sledujeme, že či tie opatrenia sa aj reálne premietajú do praxe. Ak zistíme, že nie, tak ideme do opakovanej kontroly, ideme to, tak povediac, follow-up kontroly, teda následnej a posudzujeme, že či sa niečo zmenilo alebo nie. Ak naďalej identifikujeme problémy z hľadiska aj možnosti porušenia zákona, odstupujeme tieto naše zistenia prokuratúre, žiadame prokuratúru, ktorá dozoruje veci súvisiace so zákonnosťou na úrovni miestnej samosprávy, odstupujeme im takéto zistenia na konanie, tam, kde vidíme, že mohlo dôjsť až k porušeniu napríklad trestného zákona, odstupujeme naše zistenia orgánom činným v trestnom konaní, nastupuje polícia, máme memorandum o spolupráci s policajným zborom, s generálnou prokuratúrou. My sa snažíme mnohé prípady konzultovať už počas výkonu kontroly, teda tie prípady, kde vidíme možnú až trestnoprávnu dohru, aby sa nestalo to, že my ukončíme kontrolu a kým my ukončíme kontrolu a odstúpime zistenia orgánom činným v trestnom konaní, stratia sa dokumenty, stratia sa papiere, my v takýchto prípadoch zadržíme túto dokumentáciu, odovzdávame ju priamo orgánom činným v trestnom konaní, aby sme nezabránili tomu, aby tí, ktorí zneužili svoje právomoci alebo porušili zákon, aby boli braní nielen na osobnú, ale aj na trestnoprávnu zodpovednosť. Stalo sa vám, že už nechcel spolupracovať ten starosta alebo primátor pri kontrolách? Máme aj také prípady, kde starosta bucha po stole, kde vyhadzuje kontrolorov z kancelárie. Máme takých starostov v poslednej dobe, ktorí si zavolajú právnika, kamaráta, ktorý sedí pri otvorení kontroly, ktorý sa od začiatku vyhráža mojim kolegom kontrolorom, že porušujú zákon, že idú nad rámec svojich kompetencií, namiesto toho, aby priznali, že nevedia preukázať, na základe čoho bol predaný pozemok za 1 euro cez osobitný zreteľ, lebo žiadny dôvod osobitného zreteľa tam nevidíme, tak namiesto toho, aby prijali opatrenia, aby sa to v budúcnosti neopakovalo, tak nám pošlú 10-20 stránkové námietky k nášmu protokolu, spochybňujú výsledky kontrolnej činnosti, chcú nás umlčať tým, že dávajú na súd podania o tom, aby súd zabránil poškodzovaniu dobrého mena verejného činiteľa. Chcem vám povedať, že kontrolór je osoba, ktorá sa má pýtať. Cez otázky má získať dokumenty, uistenie, že to, čo robí kontrolovaný, že robí zákonne, ale že robí nielen zákonne, ale aj hospodárne a efektívne. Ak zrazu sa namiesto odpovedi na otázky dočkáte ataku, spochybňovania, zosmiešňovania, tak je to zdvihnutý prst pre každého, že čo tá kontrolovaná strana v skutočnosti robí. Čo robí možno v rozpore so zákonom, keďže sa bojí odpovedať na otázky. Bojí sa nám sprístupniť dokumenty, na základe ktorých rozhodli. V zmysle každej demokraticky fungujúcej spoločnosti je povinnosťou verejného predstaviteľa odpovedať na otázky kontrolorov. Kontrola je tu vo verejnom záujme a my sa pýtame preto, aby sme verejnosti poskytli odpoveď na otázku, či politici, či reprezentanti na úrovni ministerstva alebo obce či mesta rozhodovali v súlade so zákonom
a ich rozhodnutie sa opiera aj o princípy dobrého hospodára. Ak by ste mali zmeniť jednu systémovú vec na základe všetkých kontrol NKÚ v samospráve, čo by to bolo? Určite by som v oveľa väčšej miere tlačil na to, aby rozpočet na úrovni samosprávy vznikal viac na základe princípov participácie, aby aj do tvorby obecného mestského rozpočtu vstupovali občania oveľa aktívnejšie, aby sa podporovali aktivity, ktoré združujú tú komunitu, ktorú robia z tej komunity tú výkladnú skriňu tej konkrétnej samosprávy. Toto možno bude veľmi dôležité práve z hľadiska fungovania tých širších územných jednotiek, tých celkov, ktoré máme záujem, aby na Slovensku fungovali. Teda z môjho hľadiska základná cesta k dobre spravovanej Slovenskej republike je otvorené rozhodovanie a participatívne rozhodovanie na úrovni miestnej samosprávy. Tam naučíme ľudí tomu, čo je demokracia, ako prebrať zodpovednosť za rozhodnutie a ako častokrát urobiť rozhodnutie z hľadiska použitia limitovaných finančných prostriedkov, pretože v každom štáte na svete sú prostriedky limitované a vy musíte na základe priorít a strategického rozmýšľania rozhodnúť, či podporujete tú alebo inú aktivitu. Keby ste boli vy starosta alebo primátor, že vás volia v budúcnosti, čo by ste urobili? V Medzilaborciach? V Medzilaborciach napríklad, neviem, či ste z Medného alebo z Medzilaborciach. Nie, ja som zo Spišskej Novej Vsi, ale teraz mám trvalý pobyt v chorvátskom Grobe, takže to som s úsmevom použil Medzilaborce, pretože moja manželka je v Medzilaborciach a mnohí by možno boli radi, aby sa vrátila do Medzilaboriec a prišiel som tam aj ja, ale naozaj som to použil na odľahčenie, ale keby ste kandidovali v Spišskej Novej Vsi napríklad, alebo Slovenskom Grobe, čo by ste urobili možno jednu takú z prvých vecí, ako z pohľadu aj tej kontroly, ako s vašimi skúsenosťami, čo by ste urobili ako prvé pri tom vstupe na ten úrad? Prinútili ste ma rozmýšľam, čo by bol ten prvý krok a ten prvý krok by súvisel s tým strategickým pohľadom na fungovanie mesta. Nechal by som zhodnotiť plán hospodárskeho a sociálneho rozvoja ako strategický dokument. Požadoval by som od zodpovedných zamestnancov, profesionálov, ktorí pracujú na mestskom úrade v Spišskej Novej Vsi, aby zúčtovali to, čo sa doposiaľ urobilo, aby nastavili merateľné ukazovatele, teda aby sme vedeli, kam chceme kráčať a ako sa k tomu cieľu vieme dopracovať, nielen filozoficky, ale aj cez konkrétne merateľné ukazovatele. A začal by som viesť ten participatívny dialog s poslancami mestského zastupiteľstva, ale aj s aktívnou občianskou verejnosťou, že kde vidíme my mesto o 10-15 rokov a kde chceme práve pre tento náš cieľ nasmerovať limitované verejné zdroje, ktoré moje mesto, rodné mesto má. Keďže sa blížia voľby, možno teraz ste dali nový návod tým novým starostom, že čo majú robiť ako prvé. Možno aj mnohí vás počúvnu v tomto. Ďakujem vám za túto príležitosť a myslím si, že ak to takto budú tí kandidáti robiť, tak budú môcť šíriť tú myšlienku vášho podcastu, že samospráva bez pozlatka. Pán predseda, veľmi pekne ďakujem, že ste prijali pozvanie do tohoto podcastu a ja sa s vami teším už na ďalšie podcasty o samospráve. Najbližšie to bude o Centra zdieľaných služieb s Jožkom Gviterkom a Janom Fenčákom. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja za pozvanie a príjemný zvyšok letného času vašim poslucháčom a aj divákom želám. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne.